Moin, zdravím vás pri sledovaní nášho ďalšieho videa a dnešnom videu si ukážeme, ako ja si robím môj diár. Samozrejme, a viem, že nie ste všetci diároví, ale môžete si to aj tak len pozrieť ako nejakú inšpiráciu. Ak by ste rozmýšľali v budúcnosti, že si budete organizovať svoj čas a že to chcete mať tak správne priehľadne, útulne a podľa vás, lebo ja diáre používam strašne dlho, ale prišla som na to, že mi žiadne nevyhovuje a preto si ich robím sama. No a môj diár práve tento je od roku 2019, ako môžete vidieť. No a dneska si ukážeme rok 2021 a január. Takže poďme na to. Takže tu máme nový rok, rok 2021 a dúfam, že bude lepší, ako bol ten minulý. Samozrejme, to si asi želáme pri každom začiatku, pri každom roku. No a tu už môžete vidieť, ako to robím ja. Hľadám si inšpirácie na Pintereste, potom si to takto vytlačím a cez takú LED tabulu si to vlastne prekreslím. No a prekresľujem si to najprv ceruskou, a potom na kameru už, ako vidíte, tak to robím fixkou a potom si to vymalujem podľa toho, čo sa mi páči. Koľko razy kombinujem viacero ideí dokopy a robím to proste tak, ako to cítim. Chcem byť tento rok celkom optimistická, aj keď to vyzerá s tou koronou, ako to vyzerá. A preto som si tam dala aj miesta, kde by som chcela ísť. Toto vymalovávanie ma celkom vždy baví a aj keď som to pôvodne chcela nechať čierno-biele, myslím si, že tá farba tomu dala úplne iný rozmer. Verím, že tento rok sa niekam pozriem a takisto, keďže tento rok je 2021, rozhodla som sa, že za tento rok prečítam 21 kníh, tak dúfam, že sa mi to podarí, lebo je v podstate skoro polka januára a ja nemám prečítanú ešte ani jednu. No a tu už môžeme vidieť, ako som to poňala tento rok, aké farby som použila a tak. No a môžeme sa vrhnúť na Netflix a filmy, ktoré budem pozerať tento rok. Pre filmy si myslím, že mám celkom dosť málo miesta, ale ja som skôr zástanca toho pozerať seriály a keď začnem pozerať seriál, tak ho musím vypozerať do konca. Ešte našťastie, že tieto seriály majú väčšinou len jednu sériu a pár častí, takže sa to ešte ako tak dá. Ale keď začnem pozerať, tak musím vypozerať ho kompletne celý, čo mi príde, že to je až choroba. Máte aj vy takú chorobu? A ak áno, tak mi určite napíšte dole nejaký váš obľúbený seriál z Netflixu alebo nejaký váš obľúbený film. No a po novom som si do diáru pridala aj playlist, tak dúfam, že tie polička mi vystačia na moju obľúbenú hudbu, lebo ja som milovník hudby, takže uvidíme. A samozrejme stránka pre podcasty, lebo milujem podcasty. Stránka ďalšia pre wishlist, kde si napíšem všetko, čo by som si chcela tento rok zaobstarať, kde to kúpim a približne koľko to stojí. Ďalšia stránka je na šetrenie, vlastne tam si rozdelím na šetrenie peniazy do rôznych koloniek, ako cestovanie, podnikanie, domácnosť. No a period tracker, kde vlastne si zaznamenám, kedy mám periódu. Samozrejme po novom tiež workouty, kedy si budem dávať a hlavne aké. No aj keď tento január a február asi moc nebudú vyplnené, keďže kvôli operácii nemôžem cvičiť minimálne tak 6 týždňov, takže ešte si to na mňa počká, ale už sa na to veľmi teším. A najdôležitejšia asi časť môjho diára sú také ročné predsadzatia, také plány, čo by som chcela dosiahnuť. No, väčšinou to nie sú materiálne veci, keďže na to mám wishlist, ale sú to také želania osobnostné, napríklad, že chcem dokončiť ten kurz vživého poradcu, ktorý sa mi to nedarí a nedarí. A taktiež ten e-book a podobné moje plány, čo by som chcela tento rok spraviť. A myslím si, že sa mi to celkom podarilo. No a na ďalšiu stranu, ako základná vec pre každý diár, rozvrhnutie dní,
mesiacov a hlavne týždňov. A musím vám povedať, že je to úžasne a krásny a hlavne naplňujúci pocit sa pozerať na to, vlastne koľko som spravila práci na tom diári, aj keď ešte není dokončený celkovo, ale je to proste úplne, že wow. A ešte keď to je zrýchlené, vyzerá to, že to je super, to ide rýchlo, ale keď si reálne zoberiem na to, ale keď si reálne zoberiem, že to bolo dosť veľa času, lebo som to musela predkresliť ceruskou, potom obtiahnuť, natočiť, zrýchliť, postrihať a tak celkovo to video, takže je to úplne taká satisfakcia, si myslím. A to plánovanie ma aj oveľa viacej baví, keďže som si to vytvorila podľa seba a hlavne pre seba. Úplne. Super. Tak mi napíšte dole do komentára, či sa vám to páči a či aj vy si urobíte takýto diár. No a poďme na mesiac január, ktorý už sa nám trošku rozbehol aj v plnom prúde a bohužiaľ sa mi to nepodarilo tak, ako som si to predstavovala. Chcela som hneď na začiatku roka vám dať tento diár a to, ako som to vlastne robila, ale proste nepodarilo sa to tak aspoň takto dotatočne niekedy v polke mesiaca, dajme tomu. A aspoň na časť mesiaca by ste si mohli urobiť tento diár. Ja náhodou mám celkom rada mesiac január, lebo je to vlastne začiatok roka, je to začiatok niečoho nového, nová kapitola ďalšej knihy. A aj keď je to zima, čo u nás v Nemecku momentálne zima ani není, mám to rada a hlavne si dávam také nové ciele. Aj keď tento rok je trošku iný oproti tým ostatným, lebo som dosť obmedzená mojim pooperačným stavom, alebo tak, neviem to nejak tak nazvať. Ale verím, že sa to úplne už ustáli a už od februára bude pre mňa asi ten poriadny začiatok roka. No a tu už môžeme vidieť, že si robím taký mesačný prehľad, mesačné plány, dni v mesiaci, a hlavne na ďalšiu stránku si dávam aj moto. No a na tento mesiac tu mám moto: nie všetky búrky prišli zničiť tvoj život, niektoré prišli len vyčistiť tvoju cestu. Toto je jedna z mojich asi najobľúbenejších kolónok a to je záznam zvykov. No a tam si aktuálne vždy dávam, čo potrebujem, hlavne pitie vody, vitamíny, guaša masáž, starostlivosť o pleť, make-up, umývanie vlasov, sprchovanie, krémovanie tela, no a také podobné ďalšie veci, aby som v tom tak mala prehľad, ale musím sa priznať, že ja som dosť v týchto veciach hrozná a ja zaznamenávať si niečo, to je hrozné. Ale tak snažím sa to a snažím sa v tom zlepšovať, aj keď to niekedy ide, aj keď to niekedy nejde. Stále sa snažím v tom pokračovať a hlavne myslieť na to, že si to mám čo najviac zaznamenávať. Na ďalšiu stránku si dávam sociálne médiá, ako je YouTube a Instagram. No a dávam si tam koľko mám subscriberov na YouTube a na Instagrame a potom nejaké tie videonápady. Keďže mi tu ostane vždy nejaké voľné miesto, tak to vyplním obrázkami, ktoré vlastne charakterizujú ten môj január. A musím povedať, že sa mi to takto celkom veľmi páči a je to veľmi také motivačné. No a teraz je to už aj vymalované a hotové, tak sa poďme presunúť na ďalšie stránky. Osobnostné záznamy. Toto je tiež niečo nové, čo som pridala tento rok do svojho diára. A vlastne je to záznam mojej produktivity, spánku, potom tej fyzickej aktivity. No a potom mám tam aj počasie a náladu, čo je tiež novinka, a keďže mi tam ostal aj nejaký ten priestor, tak som ho využila a tiež som tam niečo domalovala. Nech to není také prázdne a nech to pôsobí tak
na mňa zaplnené, lebo teraz to všetko vyzerá tak prázdne, ale zaplnené to vždy vyzerá lepšie. No a tu už je to hotovo a vymalované. Takže sa presunieme na ďalšiu stránku, ktorá je zameraná tiež na fitness. No a tu už máme siluetu postavy ženy. A tu je to už hotové. Takže keď si to chcete urobiť, môžete si to stopnúť. A poďme na jednotlivé dni v mesiaci. Každý týždeň mám urobený vlastne inakšie. Tie kolónky mám inakšie rozhodené a sú rôznych veľkostí. Ale každý týždeň začína vlastne týždenným plánom, kde si napíšem tie najdôležitejšie veci, ale koľko razy aj také absurdné, len aby som na to nezabudla, lebo ako ja hovorím, čo není na papieri, ako by neexistovalo, tak všetko, čo môžete, dajte na papier. Či je to v živote, či je to v práci, či je to v hocičom, tam sa to nestratí, lebo my sme podnecovaní dennodenne toľkými stimulmi, toľkými informáciami, že na všetko možné zabudáme, aj keď si myslíme a povieme si, že nezabudáme, ale zabudáme a zabudneme. Takže preto je mať dobre nejaký taký debilníček, kde si píšem takéto veci, či hesla od internetu alebo od hocičoho. Až po takýto diar, kde si píšeme jednotlivé úkony a verte tomu, že keď si to napíšete, tak budete oveľa produktívnejší, ako len keď proste budete na to myslieť. No a toto je už prvý týždeň v tomto roku, ktorý pre mňa ešte stále bol na Slovensku, takže nebol až tak aktívny. Ale poďme už na ten ďalší týždeň, kde môžete si všimnúť, že tie kolónky sú zase úplne ináč a aj rozmiestnenie tých obrázkov je iné. Takže podľa tohto si môžete urobiť nejaký ten váš diár, ale samozrejme si ho urobte ako vy chcete. Nemusí to byť presne podľa mňa. Berte to len ako inšpiráciu a zoberte si najviac toho, čo padne vám. No a ostatné dni asi nepotrebujú komentár, lebo je to stále asi v podstate to isté. Takže ak si to budete teda chcieť spraviť, stopnite si kľudne video, aby ste mali na to čas si to poriadne pozrieť, naplánovať, po prípade aj potom už spraviť. Takže dúfam, že sa vám takéto video páči. Tento rok 2021 a prvý mesiac v roku, január, a na budúce sa tam môžete tešiť na mesiac február, ktorý už mám predkreslený, tak mi to už len treba natočiť. A pri poslednom videu ste ako si zabudali dávať lajky, tak vás poprosím, ak sa vám teda minulé video páčilo, predošlé náš rok 2021, tak tam hoďte ten like. Mňa to naozaj poteší a hlavne keď to urobíte spätne, takže tak moc ďakujem. No a samozrejme, ak sa vám toto video páčilo, určite dajte nám ten like, aby tá moja snaha stála aj za niečo a hlavne je to také zadozúčinenie a veľmi ma to poteší a podporíte ma tým. Takže vám veľmi pekne ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Samozrejme, dopozerajte video až do konca.
No, takže posledný záber ste videli vlastne tu, ako robím túto časť diara. Môžete vidieť, že už je pokročilejší dátum. Bohužiaľ sa mi to nestihlo natočiť tak, ako som chcela. Ale môžete tu vidieť, že už tu mám nejaké záznamy. Ja si tu píšem však úplne všetko, akože nakrmiť momentálne kvások a tak podobne. No a teda pokračujeme ďalej. Tu už vlastne vám nebudem ukazovať, ako som to robila, len vám ukážem, ako to vyzerá, lebo už aj takto video má dosť veľa minút, tak ak to budete chcieť, tak si to stopnete a podľa toho si to môžete spraviť. No a tu už sa dostávame ku koncu mesiaca, kde vždy mám napísané nejaké motto. Tu som si napísala, že drž sa ďalej od negatívnych ľudí, majú problém na každé riešenie. Momentálne milujem tento výrok a preto som si ho tam dala, lebo je dosť pravdivý. No a potom vždy tu mám aj mesačné zhodnotenie a tu, že poriadok sa rovná sloboda, pokoj, efektivita. Potom tu mám nejaké ciele, čo sa mi podarilo, čo sa mi nepodarilo, čo by som urobila inak, nejaký finančný rozpočet, ktorý ja si začnem robiť až od februára. No a koncomesačné povinnosti, ako naplánovať výlety, čo asi nie je teraz, naplánovať práce na záhradke, v domácnosti, upratať si počítač a tak. Takže tieto veci. No a ďalšie video nás čaká už február. Takže Takže toto bol január a začiatok roka 2021. Takže ak sa vám video páčilo, určite mi nezabudnite dať dole do komentára like, aby som vedela, že sa mi oplatí robiť takéto videá pre vás. A ak ste tu noví, tak určite nezabudnite na odber. Každý mesiac chystám takéto video, tak dúfam, že sa inšpirujete. No a my sa vidíme pri ďalšom vlogu. Majte sa krásne, ostaňte zdraví a čus!